Ahojte, volám sa Ema Knoteková. Ja som Zuzana Pápaj a dnes vám predstavíme projekt Domino Park. Projekt sa bude nachádzať na Popradskej ulici a vďaka svojej polohe má vynikajúce napojenie do centra mesta. V okolí sa nachádza všetká občianska vybavenosť, základné školy, gymnázia, potraviny, pošta, MHD zastávka a takisto aj nákupné centrá. Projekt bude pozostávať zo štvorpodlažného bytového domu, kde sa bude nachádzať 25 bytov, polozapustené garážové státia a 9 rodinných domov. V prvej etape predaja sme spustili práve bytový dom, kde sa nachádza 6 dvojizbových, 18 trojizbových a 1 štvorizbový byt. Výstavba rodinných domov a bytového domu bude prebiehať súčasne, čo v budúcnosti neovplyvní už zabývaných klientov. Harmonogram výstavby je plánovaný na jeseň 2024 a ukončenie výstavby v decembri 2025. Byty sa budú predávať v holobite a bude ich možné dokončiť do štandardu. Zároveň vám priamo u nás vieme pomôcť s vybavením hypotéky na financovanie týchto nehnuteľností. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať telefonicky alebo e-mailom.